Panna Mária Obišovská, kráľovná posvetného ruženca, Tvoja tvár je skropená krvavým potom a slzami, trápiš sa kvôli nám. Materinským pohľadom vychádzajúcim zo svätyne na putnoku nás hľadaš v údoliach našich každodenných starostí a chceš nám pomôcť. Ty si účinne pomohla našim predkom v čase smrtiacej epidémie a mnohým si u Boha vyprosila uzdravenie tela i duše. Ochraňuj nás a prihováraj sa aj dnes za našich chorých. Pomôž aj teraz, keď hriech a falošný pocit sebestačnosti ničí náš národ. Zachraň nás pred sebectvom a pliagou nevery, ktorá rozbíja rodiny. Prinavrať zmierenie a pokoj rozhádaným manželom. Zaháňaj každú hriešnú myšlienku na riešenie problémov rozvodom či potratom. Ujmi sa mladých ľudí, aby sa vedeli obetovať, nebali sa záväzku manželstva a daru nového života. Potiežaj tých manželov, ktorí chcú, ale nemôžu mať deti. Nebeská Matka, sprevádzaj učiteľov, vychovávateľov a všetkých predstaviteľov spoločenského života. Vyprosím silu a odvahu hlásiť sa k pravým hodnotám kresťanskej viery. Upevni nás v láske k cirkvi, aby sme pomáhali Svätému Otcovi, biskupom a kňazom pri službe ohlasovania Evanjelia. Oroduj za našu arcidiecézu, aby jej Pán v každom čase daroval dostatok nových duchovných povolaní. Dvíhaj nás svojimi rukami a priveď nás bližšie k Ježišovi, lebo s ním chceme zostať navždy, tu i vo večnosti. Amen. Po Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď, Ty Panna slávna a požehnaná. Amen. Pán s Vami. I s Duchom Tvojím. Nech Vás žehna Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.